Takže idem si kúpiť znova mydlo. Aha. Už to aj takúto tabuľku majú. Áno, kúpim si, len ja chcem ukázať mojim ľuďom, ktorí sa na môj YouTube kanál, že ako toto máte. Je to drive-thru. To je naša značka, súkromná značka drive-thru od Lubošcov. Dobre, takže tak. Teraz si kúpim čo najviac mydiel, aby ste mali čo najviac soli. A ešte by som QR kód preprosil. Som počul, že po novom máte. Že teraz, ak chcete, môžete cez QR kód cez našu stránku zaplatiť. Ale nemusíte teraz platiť. Dobre, tak ja vám dám tak za 50 € zaplatím cez stránku. Tam by som vám mohol platiť toho veľa. Keďže toto je nejaký... Počkaj, raz. Nie, ja chcem mydla teraz. Teo, daj kameru dole, budeme si niečo Teo vypovedať. Vyjde mi toto celé za 50 €? Jo, to spočítam. No, bolo by to takých 49 €. To je 33. Tak potom ešte, vidíte, tu sú tie menšie mydla, tak toto mi ešte jedno vyjde. No to ale bez tých psov možno tak jedne. Tak sol mi dáte ako zľavu. Dám, tak dobre. Nechaj to. Za nejakých 50 €. Zaplatím. To znamená, že je tam koľko mydiel? Nejakých 30 mydiel. Nejakých 30 videl. Na stránke by som vás účet na stránku vám Pošlem. pošlete nám účet. Na stránku pošlete nám účet a my vám napíšeme. Nie. Koľko. Dobre, takže Dobre. tak. Viete mi to aj doručiť, nemám ako to zobrať domov. Doručíme vám to kedy. A napíšte Zajtra o nejakej napíšte druhej. na stránku, kde a my vám to doručíme. Zajtra o druhej. Zajtra ráno nejako o 9 to tam bude. Radšej môžem ukázať vaše priestory, kde vyrábate? Tak Takže ja som tu ako taký asistent. Ja vám teraz ukážem naše priestory. Máme tu takú garáž, konkrétne pripravená na vyrábanie mydiel. Dobre. Takže tuto vlastne my vyrábame mydla, tuto máme uložené všetky potrebné na veci sol, mydla. Tam my uskladňujeme teda mydla, to musíme, lebo nám veľmi zvlhnú, preto máme túto takú nevoľniacu a sem dávame produkt.